Výsadbou stromov to len začína. Príbeh úspešnej výsadby si vyžaduje nielen úsilie, ale aj trpezlivosť starať sa a tak povediac adoptovať si ovocný strom. Je to iba na nás, že či budú výsadby len pre dotácie, pre oko, ale budú funkčné pre prírodu aj pre človeka. Ovocný strom je veľmi atraktívny pre zver akúkoľvek, ktorá rada obhríza konáriky, kôru a preto si vyžaduje pevnú zváranú sieť, ktorá sa nie tak ľahko premačkne ako uzlové pletivo alebo zajačie pletivo, ktoré sú nedostatočné pre ochránenie pred jeleniou alebo vyššou zverou a preto je vhodné použiť pevnú sieť, ktorá bude slúžiť minimálne 10, niekedy aj 15 rokov ako ochrana proti ohrízaniu. Súčasťou kvalitnej výsadby je aj mulčovanie organickou hmotou v dostatočnom množstve. Čím sme v suššom regióne, tým musíme mulčovanie viackrát zopakovať, napríklad aj prvé 3, ideálne 5 aj 7 rokov, kedy používame organickú hmotu ako je listnatá štiepka, slama, seno, hnoj, ktoré ukladáme pod korunu stromu, ale nie každý rok ku kmienku, ale ako strom rastie, tak aj vzdialenosť rastie od kmienku. Nemulčujeme v tvare sopky, ale mulčujeme v tvare šišky. To znamená, že vytvárame taký prstenec z organickej hmoty, ktorá je častokrát dôležitejšia ako zálievka. Zálievka sa nám rýchlo odparí, spotrebuje ho trávny porast, ale dobrý mulč zadusí, skompostuje trávny porast a teda sa minimalizuje stráta vody, tzv. Evapotranspirácia a strom nám lepšie prospieva. Aj v lese je pôda zamulčovaná, a to v poradí. Na vrchu listie, potom hrabanka a na spodu humus. A takto mulčujeme aj ovocné stromy. Na vrch slama, seno, štiepka a potom kompost alebo hnoj. V takomto poradí smerom k pôde. Najdôležitejšie mesiace pre zalievku sú máj, jún a júl, hlavne v období sucha. Nie je dôležité zalievať trávnik, ktorý nám spotrebuje väčšinu vody. Zbytočne sa namáhame, ak polievame stromy, ktoré rastú vo vysokej tráve. Je dôležité najskôr trávu pokosiť, následne zamulčovať slamou, senom, čímkoľvek dobrým organickým. Zalievame pod vrstvu mulču, kde sa nám voda najlepšie využije, dlho zadrží a tým pádom využijeme svoje úsilie veľmi efektívne a strom využije vodu. Zalievame radšej vo väčších množstvách a menej často, to znamená k jednému stromu 60 litrov vody a viac, kľudne aj 70, ale nie na báze týždennej, dvojtýždennej, ale jedenkrát do mesiaca v kombinácii s mulčovaním. Zalejeme a následne zamulčujeme, prípadne okopeme tak, aby ten trávno-bylinný drn, ten porast, nezohrával významnú konkurenciu o vodu a o živiny pre novovysadený strom. Teraz máme strom pripravený na prezimovanie a na zakoreňovanie sa počas teplých jesenných, zimných a jarných dní. A už nám len ostáva potom na jar zastrihnúť korunku. Korunku zastrihujeme preto, aby sme vykompenzovali stratu koreňov pri výsadbe a zároveň budujeme pevnú ovocinárskú korunu s 3 kostrovými konármi s jedným stredníkom. Najvhodnejší termín na jarný alebo povýsadbový rez je od polovičky februára, ideálne v marci, v severných oblastiach do polovice apríla. Ak sa ku stromu ale nedokážeme dostať v jarnom období, tak lepšie je zastrihnúť strom na jeseň ako nikdy, lebo stromy bez povýsadbového rezu môžu predčasne rýchlo zostarnúť, môžu zababčieť a nemusia prežiť